Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu prejdeme lekciu menom Kľukatá cestička. Zostaň nažive na ceste lesom. Argumenty, základná syntax, reťazce. Ciele. Hrdina musí prežiť. Chod na koniec cestičky. Bonus, zober 2 diamanty. Tie sú tu. Pober všetky diamanty a potom zastav ogra stavbou plotu na značke X. Lenže keď to urobíme takto, tak tie diamanty nezískame. Môžeme skúsiť jednoducho prebehnúť tam a zjať tie diamanty, alebo tu postaviť ohnivú pascu. Trocha ustúpiť, keď ogr na tú pasu dojde, vybuchne a potom pôjdeme pri diamanty. A najskôr skúsime tú jednoduchú možnosť, jednoducho popri ňom prebehnúť. Takže prvý bod cestičky to máme tu. Teraz sa presunieme sem, 37.13. No a teraz skúsime sa najskôr presunúť sem, 72.25. Takže stĺpec ten istý ako na spodu, riadok dáme 64. Vyskúšame to. A vyzerá, že to ide aj takto jednoducho. Len treba mať také zdravie, aby sme prežili. Tak v tejto lekcii sme si zopakovali nový spôsob pohybu pomocou metódy MoveXY, ktorá má dva argumenty, stĺpec a riadok.